Čaute, ja som Noro z CodeUpu a dneska sa nachádzame v hlavnej metropole východného Slovenska, Košice. Máme pre ľudí nachystané ďalšie otázky, tak sa poďte s nami pozrieť, že ako na ne budú odpovedať. S kým tu som dneska? S Michalom. Radoslav. Ja som Saša. A Mariana. Koľko hodín denne sa stráviš na svojom mobilnom telefóne? Okolo takých možno 5-6 hodín. Maximálne tak 5 hodín by som povedal. Klasicky akože average, že tak 3 hodiny. Snažím sa to nejak redukovať, aby to bolo čo najmenej, a 3-4 maximálne hodinky za deň. V priemere okolo 4 hodín. Hovoríte niečo skrátka AI? Mená vlastne umelá inteligencia. Áno, artificial intelligence, keď sa nemýlim. A to je vlastne umelá inteligencia. Tak to je vlastne umelá inteligencia. Umelá inteligencia. Okay. A na čo najčastejšie využívaš umelú inteligenciu? Ako študent najčastejšie popri štúdiu na zisťovanie si aj informácií. Je to také jednoduché vlastne získavanie, netreba nič vyhľadávať na žiadnych stránkach. Momentálne je to škola, keďže začala škola, ale cez prázdniny to bolo také, že plánovanie aktivít v meste s kamošmi alebo s hocikým s rodinou. Najmä v škole na nejaké školské účely, napríklad na vyhľadávanie informácií alebo pomoc pri nejakej práci. Málo čo, ale ak už, tak možno v práci, alebo možno čo sa týka nejakých zahraničných vecí a jazyku a tak. Vieš nám aj v telefóne ukázať tvoju poslednú konverzáciu s umelou inteligenciou? Vedel by som, keby mám data, ale asi mi to tam nenačíta. Pravdepodobne niečo okolo bakalárky. Fú, no neviem, čo tam mám teraz, neviem, či sa vôbec prihlásim. Momentálne tam mám počet bodov v autoškole. Koľko som potreboval, aby som prešiel? Prešiel si? Prešiel som napríklad. Pýtala som sa, či na leteckých dňoch bude kývadlová doprava. Nie som tam prihlásená, takže asi ju ani neukážem. Tak. Strašne málo ju využijem. Sleduješ CodeUp na Instagrame? Sledujem, áno. Mám to overiť, keďže ty nemáš data? Neoveruj radšej. Dobre, takže skontroloval som si to. Nesleduješ, ale určite sleduj CodeUp, lebo mohol si vyhrať, keby nasleduješ. Nesledujem, ani nepoznám, ale teraz už budem poznať. Bohužiaľ nie. Keďže si vyhral aj našu súťaž, tak cenu sme ti už odovzdali, lebo vieme, že nás sleduješ, takže môžeš vidieť, že sledovať CodeUp sa oplatí a zapájate sa do súťaží. A keby si mal data, tak by si zarobil aj nejaké peniaze, ale keby si sledoval CodeUp, tak by si vyhral aj bonusovú cenu. Keďže si ukázal aspoň tú poslednú konverzáciu, tak aspoň desík. Čo? Desík, akože... Desík? Vieš čo desík? Neviem, čo je desík, dá sa. Z východu si nevieš, čo je desík. Tak ja som vieš pri maďarských hranicách. Aj, desík je, toto je desík. Opa, také dostávam, ďakujem. Ale keďže si ukázala svoju konverzáciu s umelou inteligenciou, tak aspoň 10 €. Také bolestné. Odovzdávam. Ďakujem pekne. Díky moc. Bracho, daj follow a dúfam, že sa ešte stretneme. Ďakujem aj my a prajem ti pekný deň. Aj tebe. Ďakujem pekne. Ďakujem aj my. Dneska sme boli v Košiciach, videli ste, že sledovať CodeUp sa oplatí, my máme rôzne súťaže a rôzne ankety, kde môžete niečo vyhrať, tak sleduj CodeUp aj ty a možno niečo vyhráš.